Počkaj. Tak, dobre, ten je dole. Oh shit, granát, utíkaj! Do prdele! Pičo, to bolo pekne tesne. Uf. Dobre, tak máme tu aspoň nejakú akciu. Tu máš. Ho, krásne milí útoky. Dámy a páni, nazdar a vitajte pri ďalšej epizóde tuto nášho Uncharted Lost Legacy. Dámy a páni, musím uznať, že prvá epizóda tejto hry bola úplne excelentná a teším sa. Fakt sa teším, ako sa táto hra ešte len rozbehne. Takže dorazili sme konečne tuto, vyzerá to tak do údolíčka, kde by sa mal podľa všetkého nachádzať ten legendárny Tusk, ten legendárny roh. A toho indického boha, ktorého meno si znova nepamätám. No to je jedno, jednoznačne, dámy a páni, dole nás čaká autíčko. Tam máme naše autíčko, ku ktorému sa teraz máme dostať. Nadine už išla pred nami, takže nám tu nezostáva nič iné, len vrhnúť sa za ňou. No a vrhnúť sa do tohto dobrodružstva, pretože kurňa fix. Určite to bude zaujímavé. Ideme? OK, jasné, hneď som za tebou. Tak, počkať, počkať. To vylezeme, to som mal asi preskočiť. Jo. What the? Oh, kruci. Oho, no. My tree bridge fell. Can you make it across? Working on it. Tak, tá je to tá asi nepôjde. Oj, kurňa. To Mogánio. Parádna šmiklavečka. Mám taký pocit, že tuto naša Chloe bude na tom veľmi podobne práve ako Lara. Že nejaké takéto pády ju absolútne nerozhodia. OK, L1 vrhnete lano. Že keď skočím, stlačím L1. Ó, paradička. OK, dobre, čo teraz? Jo, aha, ja sa tu môžem rozkývavať. No, tak to je paráda. OK, čiže keď sa rozkývem takto... Počkaj, môžem potom lane aj nejakým spôsobom vyšplhať hore. Nie som si teraz istý. Jo, vyzerá to tak, že nemôžem, takže... By som sa mal takto vyhúb... O, počkaj, tam máme plošinku. To by mohlo vyjsť. Jasné, pro natožený paže môžete skočiť bez rizika. Okej, okay, jump out! To asi nebolo to bez rizika, že jo? Do prdele, Fraserová! Profesionál Frankenstein útočí znova, no. Tak vyzerá tak, že to bude musieť spraviť znova. Kokso, toto nie je úplne jednoduché, jak si myslíte. Okej, okay, čiže takto. No a teraz, L1 podržte. L1 je čo? Takže držím L1 a nič sa nedeje. L1. Počkaj, hovno, nedržím L. Ó, jasné, chápem. Toto som potreboval vedieť. A to mi vôbec neukázala hra predtým. Alebo ukázala? Možno, že ukázala. Možno, že som len slepý. No, tak jasné, tak to je to o mnoho jednoduchšie. Chápem. Že ja som netušil, že... No, rozbehneme sa ešte o jedno. Come on baby, yes, paráda, už som sa lakol, že znova skončíme dole. To som, ja som chcel sa nejakým spôsobom pritiahnuť tam hore, že ja som vôbec netušil, že sa to takto dá, že jo. No teraz už som múdrejší a na budúce sa snad nevyhúkame. Jo, Chloe je jedna z tých, ktorá si... Jo, vyzerá tak, že Chloe je jedna z tých ženských, ktorá proste jednoducho chce mať všetko pod svojou vlastnou kontrolou. Čím menej pomoci, tým lepšie. No a šupí to presto, pekne krásne toto do nášho jeepu. Akcelerácia R2, aha, jasne. Ojoj, ježiš. I've never even heard of the Hoi Solar before this job. Yeah, well, that's the fault of their last king, really. Young, reckless, flaunted his empire's wealth, built a new capital to help the Tusk. And then led the Persians right to their doorstep. Hey, look! Flamingo convention! Hashtag stay smrt! Plameňáci dostanú pekný rekt! Oh yeah, plameňáci! Ručná brzda. Aha, jasne, my môžeme takto flekovať čelijakým spôsobom, keď dáme ručnú brzdu. Inak, to som chcel povedať predtým, než ma prelušili túto dve naše holky, ktoré sa rozprávajú, vtedy sa budem snažiť byť ticho. Táto hra vyzerá úchvatne. Táto hra vyzerá fakt úchvatne, musím povedať. A to je jedna vec, ktorá práve... Refreshing? Could have warned me.
Oh, where's the fun in that? Jo, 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 myslím, že. Quite nice to be outdoors, isn't it? Away from the city. Quieter. You come back here often? No. Not really. Myslím, že tuto naša dvojka si docela solidne sadne. Počkaj, že by tady to? Nie som si teraz istý, ale tak hej, môžeme to vyskúšať tady to. Oh, look at this. Poisson ruins. Can we get through that gate? Hojsalacké ruiny, čo? OK. Čo som chcel povedať ohľadne tejto hry? Táto hra je úchvatná. To je práve jedna vec, ktorá bola vyzdvihovaná pri Uncharted 4 Thief's End, čo je predchádzajúca hra. A toto malo byť, ako vravím, jej DLCčko. Thief's End vyzerá úžasne. Na to, že je to na konzoliach, sa im podarilo spraviť fakt úžasne, krásne vyzerajúcu hru. What have we got? Halabadoo and Balur. I thought these were Ganesh and Shiva. Someone's been paying attention. Ganesh was the guardian of Halabadoo, the newer of the Hoysala capitals. Shiva was the guardian of the former capital, Balur. And the stonework is beautiful, but this isn't much of a defensive wall. Sculptor's quarters, by the look of it. We're still on the outskirts. Didn't take you for an archaeologist. That would be my dad, actually. I'm just a thief, remember? Hey, is the rental equipped with a winch? Looks that way. Great. That'll make short work of these gates. What, you're just going to pull them down? That's the plan, unless you brought dynamite. This is your gig. Take that as a no. Myslím, že tuto naša dvojka má vynikajúcu chémiu medzi sebou. Takže jo, určite to bude zábavné dobrodružstvo s týmito dvoma tu. No dobre, takže čo teraz máme spraviť? Aha, jasné, tu to môžem. Ja jasné, my ideme tú bránu totálne vypáčiť, pretože prečo by sme nezlikvidovali kompletne celú starú doslova artefaktovú bránu? What the fuck? O, do prdele! Okej, okay, dva sú mŕtvi, oh shit! Dobre, jeden je dole! Oh, nabijeme zbraň, aha, jasne, takto nabijeme zbraň, dobre, vynikajúce, dávame ešte jedného. O, oh, paráda! That's fucking red, son! Prdela, ja ho netriafám, jo? No, teraz som ho trafil, okej. Okay. Ty kokso! Wow, dokonca aj ten samotný boj sa mi zdá o mnoho zlepšený práve o trebárs, keď som hral Last of Us. Ja som teda nikdy nehral Uncharted sériu. Počkať, prepnete záložný zbraň, aha, jasne, takto sa prepína záložná a hlavná zbraň, dobre. Ja som teda nikdy nehral Uncharted sériu, preto som docela prekvapený na to, ako sa to vynikajúco ovládá, na to, ako vynikajúco sa to hrá. Jo, tuto môžeme zobrať nejaké nábojičky, parádička, počkaj, ja to pozriem ešte sem hore. Ó, granátik, ten sa určite, počkaj, tam je tých granátov trocha viacej. Jo, tento tu má rovno dva granáty, no tak to sa hodí. Granáty hodíme R1, ok, to znamená pravá jednotka. No dobre, takže tuto to máme pekne krásne zapásané, asi môžeme ísť pekne krásne do džípu. No a čo to kurva? Spátečka L2. OK, ako vravím, proste jednoducho bez problémov rozmrdáme starobilú bránu. No jo. Tak, poďme sa pozrieť, čo nás tu čaká ďalej. I'm just surprised is all. Figured you'd be more of a leave no trace type when it comes to Indian runes. Sentimentality in this line of work will get you killed. OK, to je rozhodne pravda. Pri takejto práci zlodej, ktorý... Large flying rodents. Actually, no, they're not. Yeah, they are. They're closer to primates and lemurs. OK, well, I'll look it up. Jo, vygooglíme si to. Som zvedavý, či máš skutku pravdu. A come on, vole, také blato, jo, paráda, vybehli sme to. OK, sice jeepik mal už na mále, ale chvála bohu, mali sme dosť, dobrý nadbeh, aby sme to zvládli. Vynikajúca práca. No ty koksa, ale tento jeep to je iný makač. Well spotted. Brought a whole battalion with him. Might even be more inside already. Hey, I'm flattered that he's taking us so seriously. We need to get through that gate.
All right, we'll slow down. We gotta take care of these jokers first. You have a plan? Yeah. Sure. Jo, jasne. To vôbec neznelo sebavedomo, to znelo skoro ako hej, ideme tam a budeme improvizovať. Oh shit, počkaj, tu by sme mali asi zaparkovať. A ideme rovno do toho, ideme rovno do akcie. L2 a stisknem L3 označíte nepřítele. Aha, jasné. Však kde sú tu nepriatelia? Máme tu nejakých? Ja tu tričto... Ja tam máme jedného. Počkaj, L3. Ja takto, aha. Dámy a páni, ja spravím ešte jednu vec. Totiž to, ja si asi zmením mierenie, že zdá sa mi, že je znova strašne proste strašne senzitívne, takže ovládanie kamery a dáme si mierenie, si dáme citlivosť na nulu, pretože tak som si dal vlas do vás a najviac mi to tak sedelo. Ok, vyzerá to tak, že tuto budeme môcť, skúsime prebehnúť. Oh, shit. Do prdele! Ježišmaria, to som zrovna nechcel! Ja som... Ok. Tak toľko k našemu plíženiu, dámy a páni. Toľko k našemu plíženiu. Oh, wow, počkaj, ja sa môžem takto uhýbať, jo? Mi strelám, okej, to je dobré vedieť. Prdele! Prdele, koľko ich tu pre Boha máme? Oh! Dobrý večer, skurvy syn. Chcel som zaplížiť, nevyšlo mi to. Do prdele, jeden je za nami, jo? Okej, opatrne. Tak, dobre, ten je dole. Oh, shit, granát, utíkaj! Do prdele! Pičo, to bolo pekne tesne. Uf. Dobre, tak máme tu aspoň nejakú akciu. Tu máš, že? Ho, krásne milí útoky. Blíži sa im posily? Jaké posily, do prdele? A krucifix. Som si pekne zavaril, čo? No prdele, toto bude problematické. Počkaj, skúsime zobrať túto zbra... Do prd... Kurňa! Utíkej! Fú, super, stihli sme utiecť odtiaľ, kurňa, nekryj sa tuto, na túto stranu. Tam máme jedného. Dobre, ten je dole. Systém R3 priblížite, aha, jo, tak. Dobre, ten je dole, oh shit, kurňa, granát znova. Ty vole. Okej. Tak to som to zrovna neplánoval. Počkaj, tu mám ešte nejakého, jo? No prdolu! No to je celé zle. Počkaj, ja ho musím trafiť ideálne ešte. Kurňa, tento ho vydrží docela dosť. O, krásny headshotník. Vynikajúco. Počkaj, tu mám ešte nejakého, jo? Á, z tejto strany. Ty skurvy si. Dobre, ten je dole. Skáč, skúsime sa dostať sem hore. Ojojojoj, tu máme jedného pána. Nohu, len. Dobre, ten je dole. Krásne obráčený. Ježiš, tu máme. Kurňa, tam sú ďalší. Okej. Ača, to bude musieť vypadnúť. Je to tam hore. Tam hore máme nejakých hajzlíkov. No tak aspoň sa naučím strieľať takýmto spôsobom, keď už nič iné. Krása. Dobre, paráda, ten je dole, super. Keď už je žiné, tak aspoň sa naučím strieľať pri tejto potičke tu. Myslím, že ten pôjde dole. Kurňa, čo? Nejaký z boku? No prdele, koľko ich tu pre Boha je? No tak oni si zavolali posily určite, že jo? Keďže ja som tu spravil takýto bordel. Ty hajzlík, ohoho, taký jenčetý parádny. Fuck you. Dobre, paráda, takže máme ich dole, vyzerá to tak? To by mal byť posledný. Jo, myslím, že to bol posledný. Presne podľa plánu. Som si celkom istý, že toto išlo presne nie podľa plánu. Čo je toto? O, počkaj, že by nejaká špeciálna bednička. Ty vole, toto bolo hrozné. Ja tu to máme. Paráda, pozor, tu máme druhý. Dobre, a ešte tretí. Tak, superíno, poďme sa pozrieť, čo je vo vnútri. Ó, čo to tu máme? Pištolka s tlmičom.
Ono totiž to, já jsem chcel, viete, ono se to celé posralo tam, že já jsem chcel prostě nějakým způsobem prešprintovat na druhou stranu, ale já jsem si uvědomil, že v této hře myslím, není šprint, počkej, tu je skok, takto sa uhýbame, tak to je normálny úder a ja myslím, že šprintu aktuálne není, hej. No a ja som stlačil proste L2 a ona začala strieľať, takže... Jo, to bol stealth, jak sa vidia toto. No dobre, takže čo to tu máme? Vyzerá to tak, že tajeto išli tí vojaci, že tajeto sa potrebujeme dostať aj my, jo. Okej, možno, že keby sme na to mohli... Á, nejak vyliesť. Luxusečka. Takže, jo, docela vtipná situácia, z ktorej som skoro dostal na držku hneď prvýkrát. Ale tak hovorím, aspoň som si zlepšil strieľanie. OK, takže čo toto? Ja to mám stláčať. Oooo! Jop, vynikajúco. Tak, nabehni tam s tým autom. OK, bring her up. Vynikajúca práca. Počkaj, čo je to tu hore? Insas. OK, myslím, že to je tá zbraň, ktorú máme. Maximálne tak sme si mohli zobrať viacej nábojov. Počkaj, skočiť na druhú stranu, že by? Jo, aha! Takže aj na tieto vecičky tu sa môžeme prichytiť. Ešte kúsok dole. OK, dúfam, že to nebude boleť, ale... Jumpy, ty jump! Yes! I'm perfectly capable of driving, you know. I'm sure you are, honey. I just prefer to. Jo, jo, nepustí ju zavolané ani za toho boha. Tak. Západný gád, jo? True, but unlike your boy Asav, we've got an advantage. The three symbols. Let's have a look at the map. Okay, let's see. We are right about here. I can mark it up as we go. Okay. Takže, keď sa pozeráme teraz na tú mapu, tak jediná vec, ktorú tam vidím super označenú, je práve nejaká tá obrovská väža v strede, alebo niečo také? Teoreticky by sme ju mali vidieť. Jo, tamto by mala byť ona. Okej, takže let's go. To je jediná vec, ktorú nejak extra vidím a mala by to byť docela solidná rozhľadňa. O, krep! Jo, to som chcel hovoriť. Toto naše auto. Kúrňa, fix. Not that I'm too worried about him, though. You should be. We won't have the advantage of surprise again. Didn't think he was expecting much from you. Wait, was that a compliment? That sounded like a compliment. His guys are idiots, but Asav is... We just need to stay the hell away from him. Okej, takže Asav, hodne nebezpečný parchant, zapamätám si to. Nie, že by som to bral na nejakú ťažkú váhu. Easy. He finds men who are weak and offers them power. Gives them purpose. Purpose? Sounds more like bullshit to me. Okay, otázka je, či sa nejak ale dostaneme. How'd you get tangled up with Asav anyway? Purpose? Rather not go into it. He certainly seemed to have a thing for you. Don't remind me. Proved useful at the time, but... Yeah. Do tell. Rather not. Maybe over drinks? Not enough alcohol in the world. Dobre, jak odtiaľ to vyleze? Jo, jasné. Wanna climb it with me? I really want to, but someone should keep watch for Asav's forces. Good call. Aha, že by tadeto? Ne, vyzeralo to, že tadeto by som sa mohol zachytiť, ale podľa všetkého nie, možno tuto niekde. Ó, paráda! Takže, vyzerá to tak, že musíme zliesť túto väžu. Kurňa, fix, túto chloja je fakt iný Spider-Man. Na toto sa myslím nechytá ani Lara. OK, čiže L1. Tak, paráda. Oh, shit. OK, budem sa musieť rozkývať. Tak, super. Oh, už som sa lakol, že sa tam nechytím. Kurňa, pri týchto rozkývoch, jak sa tu kývete, a musíte sa niekam zachytiť, tam vždycky mám úplne stiahnutú prdel. Sa trošička bojím, no ale vyzerá to tak, že niekam sa dostávam. Počkaj, aby som potreboval ísť na túto stranu, ale... Tak, sem, paráda. Ja som si nebol istý, že či sem chcem ísť alebo nie, pretože Chloe tam nenatrčala ruku. Vtedy si fakt nemôžete byť istý, že kam presne skočí. Tak len skočíte a dúfate, že sa zachytí tam, kde chcete, aby sa zachytila. OK, let's go. Tak, a vyzerá to tak, že máme tu niečo. Paráda, ešte kúsiček. Kokso, už sme skoro na vrchu. Ježiš, nie, tu bude ďalší jump. Tu bude ďalšie rozkývanie. Kúrňa, toto nie je dobre. No dobre. Tak to sa rozkývam radšej takto a... Ne. Ešte o jedno. Yes! Oh! No sem som sa zrovna zachytiť nechcel. Som pôvodne myslel, že sa zachytíme zrovna túto na kraji. Takže na chvíľku mi došlo skoro zlé, ale... Počka, kade teraz? Tam nemôžeme ísť.
Keďže by tá je to niekade? Že ja tu... Ja totiž to nevidím. Počkať. Jo, aha, jasné, tu máme ďalší. Máme ďalší záchytný bod, parádička. Tak, let's go. Ďalšia Spider-Manovská akcia. O, do prdele, no to je parádička. Tak tu sa bude musieť rozkývať z boku. No, takže ešte jedna. A jump, yes. Fuh, tak. Aha. No jo, no, to si budem dávať solidný bacha, ale tak neviem, či to dobre dopadne so mnou. Pretože ja som predsa len zo všetkých mojich let's playov, viete, že ja som totálna šikulka. Ja si pravdepodobne rozbiem držku. Skoro tam. Jo, sme vo vnútri! Paráda! Tri symboly hovoríš? OK, poďme sa na ne pozrieť. Aimed right at those Hoysala ruins. It's an old fortress. Tucked into the mountainside. I'll just mark that on the map with an axe. Vynikajúco. Ona hovorila, že potrebujeme tri tie zbrane alebo tri symboly. To znamená, že asi do všetkých troch predpokladám sa budeme musieť pozrieť. Wonder what that could be. For future reference. Predpokladám, že mimo týchto ale budete mať na tejto mape, pretože ono to vyzerá, že toto máte celú takú mapu, na ktorej vy sa môžete pohybovať a vidíte, tam máte otáznik, ktorý sa nám tam zaznamenal, takže to vyzerá to tak, že tu budeme mať niekoľko opcionálnych možno miest, ktoré budeme môcť prehľadať, plus tie hlavné. To je zubec, ja. Koľko sa to vyzerá luxusne v tej diaľke. Dobre, takže to by sme mali vodopády. Poďme sa pozrieť, čo máme tu, teda jestli sa to bude dať otvoriť, ne, vyzerá to tak, že je to rozbité. Á, tu máme luk. OK. Takže, tri staré pevnosti. OK, OK, čo je toto? Nehovorte mi, že to bude nejaký výťah alebo niečo. Jo, to je výťah, pozrite sa na tie kolesá tam. Guess I should have looked for a call button before climbing up. No shit, Sherlock. Tak na budúce. Nevadí, aspoň sme sa trošička rozcvičili, že jo? Nič ťažké tuto pre Chloe Fraser. Tak. Ty vole, kde zmizlo moje auto? Jo, tu je, už som sa lakol, že s ním zdrhla tuto niekde. And then some. Found the three symbols. Really? Yep. Each one was pointing towards a different fortress. Those will be the best places to look. Perfect. OK, takže otázka je, ku ktorej pevnosti ideme ako prvej? Hej, vyzerá to tak, že by sme rovno mohli ísť k tej, na ktorú sa teraz pozeráme, že jo? Počkaj, ale kade to pôjde? Tam to vyzerá skorej na nejaké jazero, takže asi to budeme musieť prsnúť najprv troška doprava, obísť to počas toho... OK, myslím, že viem cestu, takže spiatočka. Right, you're the military expert. What's the Saab's strategy here? He's spread out his men, hoping to stop us in our tracks. Not what I would do. So what would you do if you were a Saab? Besides lose the beard? Hang back. Let you do the heavy lifting, then swoop in and grab up the task once you've done all the hard work. Devious. Practical. Mitigates a lot of risks. Lucky you're on my team. Yeah, you are. I'm a little surprised Assault's not doing the same thing. Maybe his expert knows more than we think. Right. All the more reason to wrap this up quickly then. Jop, to by sme teda mali. Kurňa, fix, kde sme teraz? Ja som úplne mimo. Keď budeme pokračovať po tejto rieke, teda jestli budem môcť pokračovať po tejto rieke, pretože... Ale viete čo, na druhú stranu... nehovorte... už som sa lakol, že som sa zasekol. Paráda. Tuto náš jeep zvládne totálne všetko, inak strašne sa mi páči, proste... Viete čo, akože ja chápem, že toto je terénne vozidlo, ale tento jeep, kurňa, fix, tento jeep to už dostáva na úplne inú úroveň, čo sa týka toho terénneho vozidla. No prdele, tento jeep sa dostane úplne všade. Počkať, som správne? Sekundu, pozriem sa na to. Jo, myslím, že by som mal byť správne. Keď prejdeme tuto, cez tento most, tak by sme mali byť prakticky v tom chráme, že jo? Kaž? Jo, tade to hore a... Do prdele. Toto je zrovna vec, ktorú sme nechceli. Ďalší Asaovi muži. Tak, vyzerá to tak, že tu budeme mať znova nejaké strelecké súboje. Teda jestli nebudem super stealthy, čo akože určite nebudem, pretože všetci ma poznáte, že jo? Tak, takže by sme si mali otvoriť túto bedánku a pozrieť sa, či tu máme nejaké zaujímavé veci, že jo? Kaškáde, tá je to, ja tá je to.
No dobre, ukáž se zamotvor sa. Čo tu máme za krásavca? Tak, máme tu... Oh, Patra 45. OK, to je bez tlmiča, ale tak hej. A plus máme tu Arrowhead. OK, to znie docela dobre. To znie ako docela dobrá výbavička. Máme niečo aj tu, vyzerá to tak, že nie. Takže môžeme rovno pokračovať. Tak. Ukáž. Máme sa pozrieť trošička ďalej, ale pripadá mi to tak, že tu vidím znova nejakú tú bránu, že? Jo, jasné. OK, tak tu je to úplne jasné, čo tu budeme musieť robiť. Tak, zoberieme pravda, že háčiček a rozmrdáme ďalšiu starodávnu prastarú bránu, s ktorou si dávali niektorí ľudia tak strašne záležať, aby vyzerala luxusne, a potom príde Chloe Fraser a proste ju rozprcá. To je vončo. Tak. What the fuck? Ja som idiot! Jasné! Shit! What the fuck? Čo tam stepuje? No, vyzerá to tak, že jo, ja nemôžem prejsť to žišťo cez to lano. Okej, paráda. No a spiatočka, ide sa na to. Ďalšia brána rozobratá! Come on! Yes! Tak, poďme dovnútra. Hard to say. A fortress? Not the right layout for a temple. Okej, takže nejaká pevnostka, čo? Alright, poďme sa pozrieť, čo nás tejto pevnosti čaká, okrem teda ďalšej tony asadových mužov. Oh, super. Čo to? Ježiš! Kurňa! Prebíjaj! Ja tam mám ešte jedného! Dúfam, že je po ňom. Ty vole, toto bolo nepríjemné. Fú, ty kokso! Okej, prebí to cica. Keby sa tam náhodou ešte nejaký objavili. To prdele, hra mi povie, hej, zamier a môže strieľať takto z vrchu. Alebo lepšie povedané z dola. A hneď potom na mňa nasádza dvoch týpkov, ktorí ma tam skoro zavraždia. O prdele. Kúrňa, vyzerá to tak, že toto bude ešte len trošička akčnejšie. Okej, podľa všetkého tu ale žiadnych ďalších nemáme. Okej, viete čo, zoberiem si inú zbrať pre prípad núdze. Jo, vyzerá to tak, že je to tu bezpečné. Během mížení prohodiť ramena. Jasné, v prípade, že by ste chceli teda strieľať z nejakého iného ramena. Á, tu to máme na dýr. Čo to? Kúrňa, fix, takže tá je to hovoríscica. Vynikajúco. Okej. Do prdele. Ďalší. Á, kúrňa. Kde sú? Prečo po mne? Čo? Prečo? Strieľaj! Ty vole, ona nestrieľala. Ja sa snažím, ale... Kurňa! Come on, baby. Vystrcaj ešte na chvíľu. Myslím, že tam je? Jo, ešte tam je. Prdele, neviem, prečo tá zbraň chvíľu nestrieľala. What the... Ty vole, ten čurák tu ešte furt je! Fuck you! Okej, počkáme si na jeho chvíľu. Alebo viete čo? Idem ďalej. Dostanem sa k nemu trošička bližšie. A skúsim si to s ním dať pekne krásne ručne stručne so smradom, keď ma naserie. Jo, na túto stranu. Okej, cica, uhni kúsok. Krep, ne, chod tam. Okej. Hahaha, pekne som ho zrektil, paráda. Tak to teda dúfam, že to boli poslední, pretože toto bol riadny prúser. Kurňa, fix, tipsy sú docela krutí. Počka, tady to nevylezem, jo. Aha, že by tu teda na druhou stranu sme mali skočiť. Oh, jump, please! Paráda. Kurňa, dobré moto. Nezáleží na tom, kto začal. Záleží na tom, kto to ukončí. Čiže možno skorej nejaký maják, alebo... Jo, tak ono sme v pevnosti, ale načo by tam bola prebola tam taká vyvešená plošinka, jedine, že by nejaká rozhľadňa. Aj, myslím, že venka mám ísť. Tak, ešte jedna. Otočečka. Cica. O, paráda. Tak, superíno. Fakt, že tu návrh, ktoré ja nebudu čakať znova nejaký zasraný asadový vojaci, pretože to ma pekne naštvalo.
Tak, kam ja? Budeme to musieť preskočiť, že jo? Trošička nábeh, nebudeme skákať z boku. Yes! No dobre, otázka je kam teraz. Oh, už Maria nadín, preboha, dáme bacha. Jo, že by tady to? Jo, tady to. Čo to? Ježiši Kriste, ďalší keketi! Napravo? Jo, tam máme ďalšieho, aha. To som si vôbec nevšimol. Takže tam máme jedného, druhého, tretieho. Our brothers are trained by Asav himself. I'm keeping my safety off, just in case. Mine was never on. OK, čo teraz? No ale oni sa obidvaja pozerajú týmto smerom a tam ten typek tam stále stojí, to nie je ideálne. Teraz. Prosím. What the? Over there. Kurňa! To bolo nepríjemné, toto bolo hodne nepríjemné, ale myslím, že nás nevidia v tej tráve. Myslím, že tu by sme mali byť v pohode. Come on, baby. Did you find something? Ne, nič tu není. Otočte sa, vy retardi. Yes! Dobre, jedného máme, paráda. Dobre, druhého máme, paráda. Ja som totiž to čakal, že ono mi to dá možno nejakú... Že mi to dá možno nejaký prompt, že ho môžem dať dole, ale vyzerá to tak, že tu ho môžete dať dole kedykoľvek chcete, keď sa k nemu troška priblížite. Ok, rýchlo na druhú stranu. Čo to kurva? No, no, no! Ty vogo, ja si na to ovládanie stále nejane zvyknúť poriadne. Ok, chvala Bohu, začíname odtiaľto, vynikajú sa, takže jedného dáme dole rýchlo. Že by ma niekto videl? Ja myslím, že ma niekto videl. Musím sa schovať sa... Vedia o nás, do prtele! No tak vyzerá tak, že tu znova si dáme trošička prestrelku, dámy a páni. Čo, niekto za mnou? Ježišmarja, niekto je rovno za mnou. Kurňa! Okej, utíkej! Tak. Pal! Do prdele, kurňa, on ma zhodil, jo? To je hajzlík, hej. To je skurvy syn. Okej, tam máme snajpera. Jo. Ježiši Kriste, ne granát! Do piče! Oh, shit! Kurňa, fix vyzerá to tak, že stealth v tejto hre fakt nebude moja silná stránka. Okej, ďalší granát! Kurňa! Čo? Ja som to prežil, jo? Okej, ty pál do prdele, ježišmarja, znova ten snajper. A krucifix! Tu máme jedného snajpera, tu máme jedného ďalšieho týpka. O kurňa, utíkej Foreste. Jo, tam máme ešte jedného. Okej, vystrž hlavu. Vystrž hlavu, zmrde. Come on, baby, come on! Ukáž sa, smrade. Jo, počkaj, on už je mŕtvý možno. Okej, tak to budeme asi pokračovať. Jo, tam máme jedného toho snajpera, k tomu sa musíme dostať. Ideálne bez toho, aby som sa vyhúkal tuto niekde. Kurňa! Jo, neviem ma trafiť, neviem ma trafiť ten skurvy syn. Aha! Get fucking Greg Chan! Čo to? Naposled ma sereš! Tu máš ešte jednu! Aha, krása! No dobre, hotovo? Alebo tu máme ešte nejakého pána na holenie. Come on, baby! Jo, tu si! Poď sem! Oh, yes! Dobrá práca! That's it. The site is secure. Yes, it is. Teda, mohla to... Mohla to byť o mnoho lepšia práca, keby som aktuálne vedel steltovať. Tu hej, ale tak kurňa, ja sa tu nemôžem. Proste jednoducho, není som dobrý v stelte. No a čo, tak budeme hrať troška akčnejšie, nevadí. Tak, dobre. Vyzerá to tak, že tu máme nejaké to koleso, ktoré som tu predtým videl. Oh. Jop, to by mohlo stačiť. Tak. Poďme sa pozrieť, že čo tu máme ale ďalšie. Viete čo? Ja asi nič, nepotrebujem tu nejak extra nič brať. Kaž, koľko mám nábojov do tejto zbrane? 16, no tak to by som mal vymeniť asi za nejakú trebárs inú, že jo? Okay, tu som videl, myslím, nejakú inú, čo to tu bolo. Jo, klasický insas, ale tak... Ten má aspoň 60 nábojov, čo je docela fajn. A čo sa týka ručnej zbrane, čo mám druhé? Čo to? Well, you made it across at least. Damn it. See another way over here? Sit tight. Or stand,
Stand tight. Copy that. Jo, vidím tu troška jinou cestu. Wow, jump. Yes, paráda. Vidím tu troška inú cestu, ovšem či sa cez ňu aj dostanem živý a zdravý, to som si nie istý, pretože keby to robila samotná Chloe, tak tá by už bola pravda, že na druhej strane. Lenže bohužiaľ Chloe má takú veľkú smolu. A tá veľká smola je, že ju ovládam ja. Totálny profesionál. Kade teraz? Sem? Jo, na druhú stranu, paráda, vyzerá to. Chvala Bohu, že tu nejaké zasrané vtáky spravili hniezda do skaly. Bez nich by som bol pekne v prdeli. Okay, guess this isn't the way in. Okay, čo teraz? Tade to? Že by? Alebo že by tu bola na druhej strane nejaká iná cesta? Tak ono, stačí sa teraz dostať... Aha, jo, tu máme nejaké tyčečky. Oh, there you are, having fun. Počkaj, jak teraz? Tak. Ožiši Kriste! To som zrovna nechcel teraz skočiť. Ona skočila v podstate sama. A tak chvála Bohu, podarilo sa. Ešte kúsok. Jo, ty prde. Come on, baby. Táďa to na druhú stranu. Jo, vyzerá to tak, že tu sú nejaké záchytky. Holy crap, toto bola jazda. Thanks. Come on. Tak, čo máme ale tu hore? To je otázka. Well, looky here. Vyzerá to na nejaký mechanizmus. What are you willing to bet? Told you it's some kind of key. Gold star for you. Now let's see what it does. Tak, čo to spraví? Aha, změnit prstenec, otočit prstenec. Aha, chápem, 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 takže. Ah, of course. I'm making a bow. Ne. Zmeniť prstenca. Kurňa, jo, ono to začína vždycky od tretieho prstenca, chápem. Tak. Teraz toto sem. A tada! Genius Frankenstein utočí znova. Tak. Now what? Now I guess we turn this crank and see what happens next. You think it's safe? No. You know that treasure hunting is not a good gig for the risk of us, right? Neither is being a mercenary. Difference is when I pull the pin on grenade. I know what's going to happen next. My way's much more fun. Jo, jo, o mnoho väčšia zábava tu. Did you hear that? You feel that? Treasure. Look at that. Holy hell. There's a massive relief carved into the side of that mountain. And you were worried that we were going to turn that crank and die. Guess it's good I've got an archaeologist's daughter with me. It must have been fun growing up, eh? It had its moments. I learnt a lot. Hoysala Empire was kind of his thing. Took up a lot of his time, though. Me, if I go digging for treasure, I better make a buck or two. Oh, sure. I don't take big risks without a good payday. I imagine so. Like running an army, huh? That's a big responsibility. Second nature. It's my father's company. He retired, I took over. Family business. Hmm. Made a real mess of it. Well, you should know. Heard you and those Drake brothers are close. Yeah, well, it's a conversation for another time. So, where to next? There's the fort above the waterfalls with the trident. And there's the fort in the mountain sporting the axe. Tak. Suppose I should have asked about the Drakes before I took the job. Not much to tell. I know Nate pretty well, Sam less so. He seemed to just appear out of thin air. Let's find a way to get back down to the car. Sounds good. Jo, tu som videl totiž to nejakú cestičku, ktorá by tam dole mohla viesť, že jo, lenže...
Kúrňa, fix nie som si úplne istý, kade by som sa mal tam dole dostať. Jo, táto to určite nebude, tu si len tak rozbijeme držku. Á, počkaj, nad nás niekam vedie. Jo, tade to hovoríš. OK, jak som si narazil žalúdok. To nemal chybu. Čo je otvorené? Ó, jasné! Veľmi rýchla skratečka, odtiaľ to prežuršite, stavím sa. Kade? Jo, aha. OK, paráda. Tak, ty vole, kde sa mám prichytiť? A má sa vôbec niekde prichytiť? Aha, jasne, chápem. Chápem. Takže, tuto máme rovno skratečku k nášmu krásnemu autíčku. Yes, baby. No a vyzerá to tak, že minimálne prvý zámok k nášmu úžasnému klubu máme otvorený. Chýbajú nám ešte dva, ale dajte sa pozrieme až v ďalšej epizóde. Takže, dámy a páni, dúfam, že sa vám táto páčila. Ak áno, lajkátor a... Hej, čus Nadine, ak sa ľúbil tobogán a uvidíme sa v tej ďalšej. Majte sa.